Takže ja vás vítam u nového videa pri hre... Ani sám neviem, jak sa to volá. To nevadí. Neviem čítať. To je jedno. Zahrajeme si túto hru a idem na nejaký malý server. A bude tu ešte s nami nezvaný host. Môže sa pozdraviť. Servus ľudia. Troška mi nevychádza, čo to je. Neviem, na čo som to sa pripojil vlastne. Tu je ten nezvaný host. Dobre, a ideme na to obíčko, no. Ja nemám rád obíčka. Práve, že ja nemám rád obíčka, takže... Ideme. A keď ste tu noví, tak dajte like a odber. Lebo si vás ráno do rána nájdem. Teda Miško si vás... Starý. Čo? Potom... nejsem dobrý v obička. Au! A! Čo je? To čo bolo, hej? Gamer. Padol si čo? Ne, nerob. Olha só minha ponta treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do... Počkaj, ja sa musím dať na nabíjačku, lebo sa mi vypne počítač. Dobre, tak ideme ďalej, no. Počkaj. Ďakujem. A! Ďakujem. Brr. Tak sorry, ale jem čipsy. Tak nie je cipsy. Cipsy. Čipsy. Poď. No. To je špri. Do... OK, babička nemám rád. Toto nemám rád. Je to práve, že zatiaľ ide. Čáročka. Na to nejakú vyskakujú vecičky, že proste, že kúp si toto, kúp si toto. Hej, lebo nemôžeš kliknúť shift. Čo je? Ja prechám, lebo ja mám Au. šipok. A! To bolelo. A troška som Ja si zmenil. idem. Ty, jak si sa sem dostal? Ty levituješ. Už si dolevitoval. Jau. Počkaj, to je troška bognú. To si robíš pred... OK. Dobre, takže pokračujeme. Au. To akože... To ma nezabilo. Tak zabilo, no. Počkaj, čo to je? Vôbec ma nič nezabilo. Ja nevidím, kámo. Akože vidím, ale je... Cez natáčanie to nevidím. Dobre, ja to teraz mám prejsť. Jaký šéf, kámo. Idem. Idem Petar Dybrovský. Takže pokračujem. Konečne som si dobehol. Keď si to običko zahrajete, tak... Nás to nebavilo hrať. Skrátka. Koniec. Iné video. Zmena plánu. Takže, toto je video, pokračovanie, vôbec to není jedno celé video. A zahrajme si, áno, zle vidíš. Presne tak. Nejak dlho sa mi to načítava. Takže troška to nevyšlo, hej, takže... Áno.
Neviem to hrať, nikdy som to nehral. Možno neviem, možno to hral. Ne, nehral som to inde. Ideme si to. Prečo som tu sám? Počkej. Čo? Nevím. Mňa nevidí čatmo. Mňa nevie trafiť, ja si nad ňou. Ja neviem po anglicky, to jedno. Zbieram money, cesta funny. Ja vidím stromček. Už tam bol Juro. On tam bol na sekundu Juro. No. Dáme na chvíľku prestavičku. Prečo si tu? Prečo si tu ty? Ja som tu, ja tu dancujem. To som ja zase. Ja chcem tento barák. Nie, dobré. Nikto ma nevidí. Jaký špecialista. Ja tu nejsom, hej. Nikdy som ma nevidel, ani ma nikto nepozná. Čau, máš sa dobre? Ja ne. Aha! Ja sa tu predvíňam a skáčem. Takže aká stolička vedľa mňa sedela. Teda čo? Aj, 250 peniazí, hodí sa. Dobre, Peťo. Hovoril si niečo, že si stolička? Počkaj, čo? Nie! Prečo som obrátenie? Daj mi pokoj. Wi-Fi mám len si na jednej čiaročke. Tak to sú všetky. Proti mňa nikto. Chodieca solička. Troška sa mi to seká, nechcem vraviť. Chodieca solička. Kam zmizla? Čau, ja mi strela do hlavy. Chodiaca stolička, zastavte chodiacu stoličku. Ste ju zastavili? Ok, zabil som čava. Zabili ťa, no. Čo ti poviem? Nemám 15 robuxov. Čo chceš? Ináč, popravde, dáme si múzeum. Čo je múzeum? Aha. Tam je môj T-Rex. Teda čo? To je jedno. Nemám robuxy. Me too. I have 1 Robux. I need some Robux because I don't have a Robux. Me too. I have 1 Robux. Ja mám 0. Nie, ja som telka. Tak dajte like a odber pre nové pokračovanie. Bo viem, že toto bolo krátke video, to nevadí. Daj like a odber a čus! Keď si Sigma, musíš prvo dať odber, like a zvonček, ináč si to nájdem do rána.